Chcela by som vám ukázať, ako ja vyrábam anielikov. Potrebujem na to také ozdobky, stuhu. Potom si narežem si stuhu, urobím také lupenie. Potom si narežem bielu stuhu, urobím krídla. Tu mám gorálky. Potom si narežem uška. Dám tam gorálku. Všetko to lepím tavnou pištoľou. Potrebujem toto, pero, aj nožnice. Nechcem tu ukazovať. A výsledná práca je takáto. To je veľký anielik. Kto by mal záujem, môžete mi napísať. Teraz vyrábam takých anielikov. Takže v prípade záujmu napíšte mi. Môžem vyrobiť aj menších trošku.